No, želám každému pekný večer. Máme tu opäť štvrtok, čas na náš webinár. Zvlášť vítam samozrejme ľudí, ktorí sú tu dnes prvýkrát, čiže našich nováčikov. Predtým, ako sa pustíme do práce, dám vám taký ten malý prieskum. Ako za každý. Moment, moment. Asi som niečo zle urobil. Otvoríme si ho, spustíme si ho. Prosím vás, odkliknite mi niektorú tú guľvočku alebo ten krúžok, koľkýkrát ste na webinári, či ste prvýkrát, druhý alebo tretíkrát, alebo ste už starí kozáci, že ste sa už viackrát zúčastnili. Dneska som dostal avízo, že bude dosť nových ľudí, tak som veľmi rád. Pevne verím, že strávime spolu príjemnú hodinku. Po odprezentovaní webinára samozrejme môžete mi položiť otázky do chatu, ktorý nájdete pod mojím obrazom dole a tam potom aj v priebehu môžete písať otázky a na konci webinára sa vám samozrejme budem snažiť odpovedať. Na úvod by som sa rád predstavil, tí, ktorí ma nepoznáte, moje meno je František Solár. Pochádzam z Hordvík Salíp, spolupracujem so spoločnosťou Skyway Capital od začiatku tohto roka. A takéto webináre máme každý utorok, každý štvrtok o 20. hodine. Čiže dostávate o tom, pokiaľ ste už členmi spoločnosti Skyway Capital, informáciu do vašich mailových schránkach. Dostávate informáciu 24 hodín pred konaním tohto webinára a potom ešte hodinu pred konaním také upozornenie, aby ste nezabudli. No naozaj, dnes tu máme zatiaľ 10 nových ľudí. Ja vám gratulujem, že ste si našli čas. Zároveň vám samozrejme ďakujem. Pevne verím, že nie ste tu dnes prvý a posledný krát a možno na budúce budete mať tú možnosť si vy už zavolať svojich známych priateľov, aby sa zoznámili s touto možnosťou od spoločnosti Skyway Capital. Ja ešte dokončím tie webináre, pokiaľ ešte sa prihlasujete, respektíve odklikávate. V nedeľu za každým o 18. hodine po obede, čiže pred večerom, máme taký technický webinár. To už je pre tých ľudí, ktorí sú členmi Skyway Capitalu, čiže máte samozrejme možnosť, hovorím teraz k vám novým, ktorí ste tu dnes prvýkrát, že pokiaľ sa vám táto ponuka zapáči, pokiaľ v ňom alebo v tejto ponuke nájdete fantáziu pre seba, tak vás samozrejme veľmi rád privítam na technickom webinári, ktorý sa bude konať v nedeľu. Zatiaľ tých nových ľudí je tu 10. Ja som veľmi rád, lebo je to 47, viac ako 47% zo všetkých zúčastnených. A ako som hovoril, pevne verím, že sa stretávame nie prvý a posledný krát. No ja by som teraz stopol tento maličký dotazníček alebo prieskum. No a prešli by sme k tomu, kvôli čomu ste sa aj vy prihlásili, aj samozrejme kvôli tomu, prečo som sa ja dnes ponáhľal domov, nakoľko som mal dneska dosť stretávok po celom západoslovenskom kraji. Aj tak pršalo u nás, takže zo pár kávičiek sme si dneska dali čajíkov a sme fresh ako rybičky. Poďme sa pozrieť, o čom bude dneska reč. Dnes vám predstavím nový dopravný systém. Dopravný systém novej generácie. Je to dopravný systém, ktorý samozrejme má ohromnú budúcnosť a pevne veríme, že budúci rok sa začne výstavba tohto moderného, nového, patentovaného dopravného systému po celej svete, nakoľko je to naozaj projekt veľmi veľký a je to projekt, ktorý ja tomu pevne verím, že prichádza do našich životov a som veľmi rád, že som sa pripojil k tomuto projektu, že tento projekt môžem podporovať, prichádza možno raz za život. Čiže pozorne počúvajte moju prezentáciu. Ako som hovoril,
Na konci prezentácie budete mať možnosť mi položiť aj zo pár otázok, čo ešte vám nie je jasné. Samozrejme, že každý veľký projekt potrebuje aj človeka, ktorý takýto projekt riadi. V tomto prípade generálnym riaditeľom spoločnosti Skyway je tento veľmi sympatický pán Anatolij Eduardovič Junický, s ktorým som mal tú čest sa stretnúť pred 2 týždňami v Minsku, nakoľko sme navštívili Minsk, Bielorusku, Ekotechnopark, to je ten park, kde sa bude celý ten dopravný systém novej generácie certifikovať. V októbri videli sme, ako tá výstavba ide. A samozrejme som mal veľmi príjemné rozhovory aj s pánom Junickým, nakoľko som bol poctený aj pozvánkou na jeho oslavu narodenín, ktoré boli práve vtedy v sobotu, keď sme v tom Minsku boli. Je to, ako máte možnosť vidieť na tomto slajde, je to ruský vedec, vynálezca, je to hlavný konštruktér spoločnosti a vývojár strunovej dopravy, strunovej technológie. Samozrejme, že celú túto technológiu má pán Junický patentovanú a tak ako takíto vizionári, aj iní, proste má naozaj veľké skúsenosti v riadení takýchto gigantických projektov. Riadil viaceré projekty v OSN, je to autor viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, viac ako 200 vedeckých prác a momentálne zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway. Nakoľko tento projekt je, by som povedal, ako jeho dieťa, pracoval na ňom 40 rokov. Na strunových technológiách pán Eduardovič Junický začal pracovať v roku 1977, čiže naozaj na budúci rok to bude okrúhla 40. A práve na toto výročie pevne verím, že sa budú stavať prvé dráhy tejto modernej dopravnej štruktúry. Tých ocenení, ja nebudem samozrejme všetky vymenovávať, ocenení má veľmi veľa. Ja len spomeniem niektoré, 2 zlaté medaily Všeruského výstavného centra, 2 zlaté vozy v nominácii Projekt roka v sektore dopravy, 3 zlaté značky kvality, ruská značka a hrdí sa titulom, čestným titulom, rytier vedy a umenia. To je titul alebo ocenenie, ktoré dostávajú naozaj veľmi významní ľudia, vedci, majitelia veľmi úspešných spoločností a nie je ich vo svete veľa a práve pán Junický je držiteľom tohto čestného titulu rytier vedy a umenia. O čom budeme dnes hovoriť? Čo to vlastne tá strunová technológia? Čom je prevratnosť tohto systému, ktorý on vynašiel, ktorý dal patentovať, ktorý vyvíjal tých 40 rokov a prečo je táto doprava taká unikátna. Ja by som povedal takú jednu zásadnú vec, že v poslednom čase sa, ja by som to povedal tak, že roztrhlo vrece so všelijakými projektami, novými technológiami, novými systémami v doprave, ale žiadna z týchto systémov alebo nových dopravných technológií nepokrýva celú oblasť dopravy. Nakoľko spoločnosť Skyway bude za chvíľku veľmi rázne, veľmi vehementne propagovať mestskú dopravu, ktorá je návesná aj závesná, nákladnú dopravu, vysokorýchlostnú dopravu, dokonca dopravu, ktorá je takým strategickým bodom vstupu na trh, to sú ľahké športovo-vyhliadkové dopravy takýchto single unibajkov. Samozrejme, to je single, ale týchto unibajkov je veľmi veľa modifikácií a sú jednomiestné až 14 miestné. Veľkou výhodou, že sú veľmi ľahké konštrukcie a že sa bude dať využiť aj vlastná
sila, čiže popri tom, že človek si sadne do unibajku, bude sa kochať krásami prírody, lebo sa budú inštalovať v parkoch a na takých miestach, kde je čo pozerať, nejaké pamiatky a tak ďalej. Čiže bude si môcť ten človek aj zacvičiť, zapedálovať v tomto unibajku a vlastnou silou posúvať tento unibike po tej kolejnici, ktorú máte možnosť vidieť. Čiže takto skrátke by som zhrnul tieto unibajky, tento naozaj strategický bod vstupu na trh spoločnosti Skyway. Ja by som sa vrátil už týmto hlavným dopravným systémom, by som povedal. Tá mestská doprava, na mestskú dopravu sa budú využívať unibusy, ktoré sa budú pohybovať v meste, dopravovať ľudí z predmestí, z tých periférnych častí, z osídlisk, z letiska a potom samozrejme tá doprava bude pokračovať aj po celom meste. Rýchlosť týchto unibusov je zhruba 150 km za hodinu. Samozrejme tá rýchlosť sa dá prispôsobiť požiadavkám alebo potrebám aj kvôli tomu, že koľko ľudí sa má prepraviť. Lebo vieme, že tá klasická mestská doprava, ktoré tie klasické mestské dopravy, ktoré dnes fungujú, tá autobusová doprava, trebárs, má schopnosť prepraviť okolo 5000 osôb za hodinu. Trolejbusová doprava okolo 7000. Ale táto mestská doprava spoločnosti Skyway má schopnosť prepraviť viac ako 20 000 osôb za jednu hodinu a to len v jednom smere. To znamená, že 20 000 v druhom smere. Čiže je to naozaj systém, ktorý rieši terajšie problémy v mestách. Unikátnosťou všetkých typov týchto dopravných systémov je aj to, že sú vyzdvihnuté do druhej etapy, do druhého levelu, čiže sa prevádzkujú na tých špeciálnych strunových kolajniciach 5, 10, 15 metrovej výške, tak ako to vyhovuje proste tým zadávateľom projektu. No a kapacita týchto unibusov je do 100 osôb, do jedného unibusu. Aj tá kapacita samozrejme závisí, alebo množstvo tých unibusov, ktoré budú prevádzkované v tomto meste, samozrejme závisí aj od toho, koľko osôb sa má hodinové prepraviť. Vzdialenosti, na ktoré sa budú používať tieto unibusy, zhruba do 200 km, čiže ideálne nie len využiť ich pre to jedno mesto, pre tú mestskú dopravu, ale aj spojiť. Napríklad ja si viem takúto dopravu veľmi živo predstaviť, spojiť Bratislavu s tými malými mestami, ktoré sú okolo Bratislavy, lebo všetky tie mesta v okruhu 100-150 km by sa dali spojiť a si predstavte, že koľko aut by sa ušetrilo, ktoré prichádzajú dennodenne do Bratislavy. Ktorý máte skúsenosť a chodíte často do Bratislavy, ja chodím dosť často z Galanty, z Horných Salíb. Pred 3, 4, 5 rokmi som bol v Bratislave za 35-40 minút. Teraz si musím dávať takú rezervu skoro 2 hodiny. A dneska som mal tiež jedno dôležité stretnutie ešte o 6. večer a volá mi ten človek, že sorry, už 45 minút sedím v aute, alebo ak ste pozerali dneska správy, alebo ste počúvali cez deň rádio, tak za každým celý deň boli 2-3 dopravné nehody a to už potom má vplyv na tú rýchlosť tej doprave. Ďalšou spoločnou črtou týchto systémov je ich bezpečnosť, spoľahlivosť. Čiže dá sa povedať, že zamedzia sa tie zápchy, o ktorých som pred chvíľou rozprával. Výhodou je rýchle premiestňovanie cestujúcich. Ešte k tej bezpečnosti by som povedal, že spoločnosť Skyway naozaj vymyslela unikátny systém protiteroristický, antiteroristický systém a proti vandalizmu, nakoľko tieto systémy sú veľmi unikátne špeciálnou technológiou zabezpečené
aj proti týmto nežiaducim vplyvom, napríklad vstup na stanice mestskej dopravy, skenovanie obličají, takže aj takýmito rôznymi bezpečnostnými systémami. Čiže toľko to v krátkosti o tej mestskej doprave. Ja by som sa chvíľku teraz venoval tej nákladnej. Tá sa budú využívať unikary, tak ako mestskej unibusy, tu budú unikary, ktoré budú prepravovať sypké materiály, nerastné suroviny, kvapaliny, dokonca aj plyny. A veľkou zvláštnosťou tejto nákladnej dopravy je to, že spoločnosť Skyway našiel systém vykládky a nakládky lodí bez toho, aby tie lode museli ísť do prístavu. To znamená, že na týchto pilieroch, ktoré sú, ako som hovoril, že celý ten dopravný systém je vyzdvihnutý do druhého levelu, na druhú úroveň nadzemov, týmito pilotami oni vedia ísť 15 až niekedy 20 km do mora a tam, kde je tá kotviaca hĺbka lode, vedia tú loď naložiť, vyložiť, to isté aj s kapalnými materiálmi, dokonca vedia odčerpať plyn, kusový materiál, aj kontajner. Predstavte si, aké ohromné náklady sa ušetria, že sa nebudú musieť budovať na prístavy pre tieto lode. Že koľko sa ušetrí na životnom prostredí, že nebude sa musieť zničiť tá flóra, fauna, tam, kde sa budú tie prístavy. No a veľa krajín, hlavne krajiny Južnej Ameriky, majú práve ten problém, že majú málo prístavov. Dokonca niektoré prímorské krajiny naozaj nemajú prístavy pre tie veľké lode, ktoré by mohli zásobovať tú krajinu s tovarom. A tento systém tento problém rieši. Čiže samozrejme aj v tej nákladnej doprave tá rýchlosť okolo 120 km za hodinu aj nebezpečných látok. Tie priemerné rýchlosti momentálne v Európe v nákladnej doprave sú okolo 35 km za hodinu. To aj vidíme, že koľko kamiónov sa presúva, ako sa zvyšuje kamiónová doprava, že tá železničná práve kvôli tej nízkej priemernej rýchlosti proste sa tí prepracovia dávajú prednosť kamionovej doprave. My sme boli včera s manželkou v Ústí nad Labem a to ste mali vidieť, ako vyzerá cestovanie po Českej republike, že po celej dĺžke proste rozbombardovaná tá diaľnica. No to je niečo hrozné. Ale strašne veľa kamiónov. My keď sme išli naspäť večer, okolo tej 9. 10. stovky kamiónov odstavené na každej benzínovej pumpe. Pri každej reštaurácii parkovali. Že niekedy nebolo možné sa dostať bezpečne na benzínovú pumpu, aby človek si proste niečo kúpil. Toľko tam bolo odstavených kamiónov. Čiže naozaj, pokiaľ tento systém bude riešiť tento problém v železničnej doprave, v tej nákladnej doprave, tak samozrejme, keď sa zrýchli tá doprava, aj tých kamiónov potom bude na našich cestách menej. Spoločná ďalšia vec pre všetky typy dopravy, je to doprava bezpečná, o tom som už hovoril, nezávislo od klimatických podmienok a univerzálna. Dá sa využiť doslova v každej krajine, tam, kde proste chcú postaviť dopravný systém, ktorý je lacný a s nízkymi prevádzkovými nákladmi. Ten tretí druh, respektíve štvrtý, keď bereme aj tie výletné turistické systémy, vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty. Rýchlosť tejto vysokorýchlostnej dopravnej alebo dopravného systému je okolo 500 km za hodinu. Na kapacita do takej jednej kabíny sa bude zmestiť 500 osôb. Vzdialenosť, na ktorú aký má dojazd, je okolo 10 000 km. Čiže ideálne využiť takýto vysokorýchlostný dopravný systém
aj v rámci štátov ako vnútroštátnu prepravu, ale samozrejme aj využitiu v ponímaní celej Európy, nakoľko si predstavte, že si môžete sadnúť, ja neviem, v Prahe na takýto rýchlovlak a o hodinu vystúpite v Poprade, zaplatíte za tú jazdu 8 dolárov, lebo hodina jazdy je zhruba prepočítaná, že bude stať 8 dolárov a vystúpite oddychnutý, čerstvý, relaxovaný a hajde na lyže do Vysokých Tatier. Toto si viem veľmi živo predstaviť a takéto systémy naozaj budú premávať aj medzikontinentálne. Unikátnosťou, respektíve zase tou spoločnou ďalšou črtou, to vám hovorím kvôli tomu, že aby ste mali tieto aj trošku technické informácie, je pohon týchto systémov, je na elektrický prúd, bude sa využívať solárna energia a spotrebujú zhruba 0,7 litra ekologického paliva na 100 km a jedného pasažiera. Čiže naozaj je to systém, ktorý je k prírode veľmi priateľský. Angličania hovoria, že ecological friendly. O unibajkoch sme si povedali, len možno jedna poznámka, neviem, či som ju hovoril, budú jednomiestne až 14-miestne. Výhody. O tých výhodách by sa tiež dalo hovoriť veľmi veľa. Ja som už niektoré spomenul, ale niektoré tak trošku vypichnem, hlavne také tie sociálne, ekologické, humánne, lebo to sú také veci, ktoré ľudí zaujímajú a naozaj vidíme, že ako tá naša príroda trpí, ako trpí to životné prostredie. Vôbec nie som nejak hrdý na to, alebo rád, že Slovensko je na prvom mieste vo výrobe aut na jedného obyvateľa. Že predstavte si, koľko výfukových plynov a tak ďalej. Čiže vrátime sa k tým sociálnym výhodám. Ja budem ešte hovoriť o tom certifikačnom procese, prečo vlastne sa stavia ten ekotechnopark. Vysvetlím aj to, čo je ten ekotechnopark. Ale predstavme si situáciu, že systém tento dopravný sa certifikuje, čiže sa schválí, alebo sa potvrdia tie deklarácie, ktoré spoločnosť Skyway deklaruje, či technické parametre, vplyv na životné prostredie, bezpečnosť a tak ďalej. A po úspešnom ukončení certifikačného procesu začne výstavba týchto systémov. Budúci rok sa má postaviť prvý 10 000 km. Bude to možnosť na zníženie nezamestnanosti? Ja si myslím, že áno, lebo tieto systémy sa začnú stavať jak v Rusku, Austrálii, v Indii a pevne verím, že aj Európskej únii, aj na Slovensku alebo v Čechách. Čiže zase, keď sa zníži nezamestnanosť, ľudia budú mať prácu, zvýši sa aj príjem do štátneho rozpočtu. No samozrejme aj po tej výstavbe bude potrebných vysokokvalifikovaných ľudí na kontrolu tohto systému, nakoľko všetky tieto dopravné systémy budú plne automatické. To znamená, nebude tam ručný vodič alebo vodič toho unibusu. Možno bude nejaký obslužný personál, to zatiaľ neviem. Myslím si, že áno, lebo aj, ja neviem, v RegioJete vám dajú kávičku zdarma, keď cestujete z Bratislavy do Košíc, že? Ja si viem predstaviť taký podobný servis aj tu na vysokej úrovni. Čiže ten sociálny aspekt už len z toho dôvodu, že veľa bežných ľudí si bude môcť tento systém využívať. Presuňme sa o niekoľko rokov dopredu. Veľkou negatívou pre Slovensko je, že ľudia nie sú ochotní cestovať za prácu. To kritizuje Európska únia, to kritizuje naša vláda, kritizujú rôzne prieskumné agentúry a tak ďalej. No samozrejme nie, mne sa ježia všetky chlpy, keď si predstavím, že by som mal pracovať v Bratislave. Ráno stratím 2 hodiny cestovaním do práce, po obede stratím minimálne 2 hodiny do práce, 8-10 hodín by som pracoval v tej Bratislave, že už to je 18 hodín, respektíve 14 hodín, 16 hodín.
Každý deň. No ja by som sa zbláznil v tých zápchách. Nečudujem sa ľuďom, že sa im nechce cestovať na dlhšie trasy. Ale si predstavte, že budeme mať systém, ktorý keď nastúpite v Bratislave a za 40 minút budete v Košiciach, alebo za pol hodiny. To je nejakých 250 km. Že? Pohodlne. Ak skončíte prácu, o pol hodinu ste v Bratislave. Keď to porovnáme s leteckou dopravou, že človek musí byť 2 hodiny pred nástupom do lietadla na letisku, trvá ten let určitý čas, potom zase kým vás odbavia, že? Čiže tento systém, aj keď bude jazdiť len ten vysokorýchlostný 500 km rýchlosťou, v konečnom dôsledku bude rýchlejší ako aj letecká doprava, väčšina leteckej dopravy. Takže aj tento aspekt bude mať tento dopravný systém. Ekologické výhody. Ja som mu začal hovoriť, pohon týchto systémov, veľmi ekologický, veľmi priateľský k prírode, nebudú výfukové plyny, nebudú musieť sa používať, ja neviem, v zime sol na rozmazovanie ciest, nebude pribúdať opotrebovaných pneumatík. A koľko na Slovensku ročne sa vyprodukuje 20 tisíc tón opotrebovaných pneumatík. 20 tisíc tón. Za 10 rokov to je 200 tisíc tón. Tú haldu sa nevieme predstaviť. Nebudú sa znečisťovať spodné vody. Nebude sa brániť migrácii vtákov, zvierat. No a samozrejme, aj to, čo som hovoril, veľmi nízka spotreba paliva, žiadne nejaké vysoké napätia, nejaké voľné prúdy, elektromagnetické polia a tak ďalej a tak ďalej. Čiže naozaj tých ekologických výhod je veľmi veľa, nakoľko tieto systémy sa budú budovať na 100 rokov. Budú odolné voči vetru o sile 250 km za hodinu. Voči zemetraseniu o sile 10. škále Richterovej stupnice. A vydržia tsunami do výšky 10 metrov. Keď som mal možnosť hovoriť s pánom Junickým, on mi tiež hovoril, že pokiaľ nebudú zavalené vodou samotné koľajnice, tieto vlaky môžu jazdiť. Môže sa obrábať zem pod týmito systémami, nakoľko tam je len meter krát meter pôdy pri tých pilieroch a ďalej sa tá zem môže riadne obrábať. Môže sa pásť dobytok a tak ďalej. Čiže je to veľmi, veľmi výhodná výstavba, nakoľko sa nezdevastuje to okolie, ako keď sa stavajú diaľnice. Ja to teraz vidím, máte možnosť to vidieť, idete do Bratislavy, prípojka sa robí, idete po celých Čechách, čo sa tam robí s tou diaľnicou, to je katastrofa. Takže humánne aspekty. Podľa oficiálnych výskumov je tento systém 10 000 krát bezpečnejší ako doprava na diaľnici. 113 krát bezpečnejší ako železničná doprava. 3000 krát bezpečnejší ako letecká doprava. To nepotrebuje žiadny komentár k tomu pridať. A keď máme informáciu, že vo svete každý rok v dôsledku dopravných nehôd a katastrof spojených so všetkými druhmi dopravy zomrie okolo 1,3 milióna ľudí. A teraz si predstavte, že postupne, ako sa bude robiť výstavba týchto dopravných systémov, keď sa nám podarí postupne ušetriť 10% životov, 20%, 30%, to sa nedá vyčísliť. Takže ten humánny aspekt je tu tiež veľmi vysokej úrovni. A potom sa pozrieme trošku na perspektívy rozvoja technológie Skyway. Koľko odvetví táto nová doprava, tento nový dopravný systém ovplyvní? Dole máte možnosť vidieť vpravo, dole ten obrázok, je tam vrch budovy. Ja ešte ukážem v celej paráde. To sú budovy, ktoré budú sa novým spôsobom dizajnovať. Čiže zmena rozmýšľania dizajnérov, architektov, budú sa vyrábať nové súčiastky. Čiže naozaj tých odvetví, ktoré stavbárina, ktoré priemysel
ako som hovoril, rôzne výroby. Tento systém veľmi, veľmi ovplyvní aj nové technológie. Naozaj táto šiesta technologická úroveň, lebo vieme, že doteraz bolo 6 vývojových úrovní v doprave. Tá prvá od tých čias, manufaktúr v Anglicku, ten konský pohon, ktorý bol najekologickejší. Sme prešli cez páru, elektrinu, dieselové motory, internet a tak ďalej. Toto je šiesta technologická úroveň, tento dopravný systém. To naozaj bude znamenať pre svet novú ekonomickú evolúciu. Čiže je potrebné chápať aj v tomto smere, že či budú konkurenti. No konkurenti budú samozrejme, a to je dobre, že sú konkurenti, lebo to dáva možnosť ďalšiemu rozvoju, ďalšiemu výskumu, ďalšiemu vylepšeniu tohto systému. Ale pravda je jedna, že výstavba týchto dopravných systémov je 4 až 6 krát lacnejšia ako výstavba bežných cestných železničných systémov. Tie prevádzkové náklady sú taktiež 4 až 6 krát lacnejšie, nižšie. Čiže tieto projekty, tento dopravný systém bude naozaj veľmi konkurencieschopný. Spoločnosť plánuje také veľké otvorenie, predstavenie spoločnosti pre tú odbornú oblasť alebo pre odborníkov bude na výstave v septembri v Berlíne. Budú usporadovávať sympózia, prezentácie, aby tá odborná verejnosť sa dozvedela, čo vlastne tento systém znamená pre budúcnosť ľudstva. Samozrejme, tá istota tu je práve kvôli tomu, ja som mal s niektorými mojimi kolegami, ktorí sme boli v tom Minsku, vidieť kancelárie spoločnosti, konštrukčné kancelárie. A za chrbtom pána Junického je naozaj veľmi činný, fundovaný 120-členný tím spolupracovníkov, inžinierov, dizajnérov, architektov, ktorí majú za sebou už nejeden vynález. Budem o tom trošku viacej hovoriť práve na tom počas toho nedeľnejšieho webinára, že tu je tá istota, že tento fundovaný tím proste naozaj dennodenne pracuje na tom, aby ten ekotechnopark sa dobudoval, aby tieto systémy boli tak zostrojené, aby to všetko do seba zapadalo, všetky tie systémy, aby fungovali. Veľký dôraz sa kladie teraz na dokončenie výstavby toho ekotechnoparku. Tento ekotechnopark sa stavia v Bielorusku, asi 66 km od mesta Minsk, Marinej Gorke. Sa volá to mestečko. My sme strávili v tomto ekotechnoparku jeden celý deň, pred dvoma týždňami v sobotu, keď sme tam boli. Naozaj sme videli, že tá výstavba tam je. Tie podporné piliere pre tú vysokorýchlostnú dopravu sú vystavané v dĺžke 15 km. Teraz v máji sa začína výstavba toho mestského okruhu, toho mestského dopravného systému. A keď sa dokončí niekedy v druhej polovici júna, sa má začať výstavba toho systému pre nákladnú dopravu. No a dokončenie celého ekotechnoparku má byť koncom septembra, respektive začiatkom októbra. Potom sa nainštalujú tieto unibusy, unikári a začne sa certifikačný proces. Nakoľko to je úplne nový dopravný systém, tak ako som hovoril na začiatku mojej prezentácie, potrebuje CE certifikát, aby sa táto technológia mohla predávať. Samozrejme, tá certifikačná komisia musí udobriť technické, technologické parametre, vplyv na životné prostredie, bezpečnosť a tak ďalej. A keď toto sa stretne s odsúhlasením, tak okamžite po certifikačnom procese sa začne výstavba týchto dopravných systémov. Chcete sa zúčastniť takéhoto projektu? No, my, ktorí sa zúčastňujeme a videli sme to na vlastné oči, samozrejme, že sa veľmi radi tam vrátime aj v októbri, keď tá certifikácia bude prebiehať v tej Marinej Gorke. Aspoň si tam zalijeme naše stromky, ktoré sme teraz zasadili.
Čiže hovorím to preto, že každý má možnosť sa zúčastniť, podporiť spoločnosť Skyway Capital v tejto výstavbe tohto ekotechnoparku, lebo práve tento ekotechnopark bude slúžiť ako taká výstavná skriňa spoločnosti Skyway, kde sa budú tieto systémy predvádzať odbornej verejnosti. No samozrejme, kto bude mať záujem, respektíve z radou finančníkov, no tak sa zoberú sem, ukáže sa im to, takto sa to prevádzkuje, takto ten systém vyzerá. A je to lepšie raz vidieť, ako stokrát o nejakom systéme počuť, že vraj to funguje. Že? Určite. Takže aj kvôli tomuto, tu máte možnosť vidieť, že aj v zime sa pokračovalo vo výstavbe, nakoľko to dobrý argument. Keď si investori budú pýtať, a dá sa to stavať aj v zime? No, odpoveď je áno, niektoré dni bolo v Marinej Gólke minus 27 stupňov, pri takéto teplote sme to boli schopní stavať. Tá výstavba pri týchto nízkych teplotách pokračovala. Čiže aj z tohto dôvodu sa nahrávajú počas celej výstavby videá z každého dňa, aby bol ten dokument, že naozaj tento systém sa môže stavať aj v takých kritických klimatických podmienkach počas zimného obdobia. V strede na tomto slajde máte možnosť vidieť, že celá tá výstavba bola odštartovaná 17. októbra roku 2015, čiže vlani. Tuto, ako som slúbil, máte možnosť vidieť tie veže alebo tie budovy, ktoré sa budú stavať v mestách, a dokonca tu máte možnosť vidieť, že je to postavené na mori a sú vo vzdialenosti 1 km a sú vybavené tým dopravným systémom medzi týmito budovami. Čiže tí ľudia, cestujúci, sa budú môcť prevážať z jednej budovy do druhej budovy. To budú polifunkčné budovy, kde budú fitnesska, riadne kancelárie, byty. Ak si všimnete, všade je ten ekologický faktor. Bude tam plno zelenie, príjemné prostredie, používajú sa nové materiály. Aj keď sa to zdá, že je to nejak náročné, práve že výstavbou takýchto systémov sa znižujú náklady na výstavbu. Znižuje sa rapídne, sa znižujú prevádzkové náklady. Čiže keď sa medzi týmito budovami bude tento dopravný systém používať, samozrejme, že sa odbremení tá cestná doprava. Unikátnosťou tiež toto systému, že tie kolejnice, ktoré sú mimochodom plnené zvláštnou takou jogurtovou, oni to nazývajú, že jogurtová betónová zmes, oni sa môžu prehnúť, a práve to dovoluje to, že 2/3 jazdy týchto unibusov vlastne nepotrebuje pohon. Tá príťažlivá sila, proste ten pohon nie je potrebný až na poslednú 1/3, a to práve som hovoril o tej spotrebe nejakých tých 0,7 litra na 100 km. Priemerná rýchlosť týchto systémov bude okolo 113 km za hodinu. Samozrejme, takýchto projektov, ktoré tu máte možnosť vidieť, je pripravených, sú desiatky. Ja mám v počítači projekty, ktoré v Ruskej federácii sú pripravené pre každé väčšie mesto. Dokonca kamarát mi teraz včera hovoril, že koncom mája ide sa previesť na takú trojtýždňovú jazdu cez tú sibírskú magistrálu. Hovorím mu, Ondro, ale odfoď si to, nakameruj, lebo táto transsibírska magistrála bude nahradená týmto systémom spoločnosti Skyway. Čiže v Ruskej federácii sú vypracované projekty na severnú trasu, južnú trasu, východnú trasu. Z Moskvy len do nejakých 8 až 10 miest má sa budovať tento systém na Vladivostoku a tak ďalej. Asi pred 3 týždňami prezident Ruskej federácie Putin podpísal deklaráciu osídľovania ďalekého východu, nakoľko sú tam rozsiahle územia. To si nemýlite, to nie je Sibír. To je dole, kde je Vladivostok a tak v Japonsku, tam sú veľmi úrodné
Tam je veľmi úrodná pôda, nakoľko tá pôda dlhé roky nie je obrábaná, je to čiernozem. A ľudia, ktorí podpíšu proste nejaké vyhlásenie, že sa tam presťahujú, na rodinného príslušníka dostane každý 1 hektár pôdy. Na vlastné obrábanie, tam si budú môcť postaviť domy a budú stavať tieto dopravné systémy, samozrejme ruská vláda ich bude platiť. Napríklad rodina s dvomi deťmi, manžel, manželka, dve deti dostanú 4 hektáre zem. Táto ponuka neplatí len pre občanov Ruskej federácie. Aj pre Slovákov, Čechov, Moravákov. Čiže pokiaľ máte plné zuby, môžete sa prihlásiť a môžete budovať tieto systémy spoločnosti Skyway. Samozrejme aj tie ekologické mestečka, ktoré budú popri týchto systémoch. Tu je možnosť vidieť takýto pripravený projekt pre Petrohrad. Je to spojenie letiska Pulkovo a zastávky metra Kupčino. Čiže takýchto projektov v Rusku sú desiatky. Desiatky a desiatky. Samozrejme čakajú na to, aby sa tá certifikácia alebo schválenie tohto dopravného systému uviedlo do praxe. Asi pred 3 týždňami sme dostali správu prvýkrát, dokonca dneska ju máme aj mailových schránkach, že ministerstvo dopravy Ruska už v plnej miere odsúhlasilo implementáciu systému Skyway, toho dopravného systému, do života a naozaj po tom certifikačnom procese sa táto implementácia veľmi rýchlo rozbehne. Ďalší pripravený projekt, je to líniové mestečko Skyway v Abu Dhabi a tieto líniové mestečka sa zvláštnosťou ich je, že sa budú môcť postaviť aj na púšti, v zavodnených miestach. Práve tie krajiny, ktoré som spomínal, krajiny Južnej Ameriky, majú ohromné množstva nerastných surovín. Len sú na neprístupných miestach, kde sú hory, lesy, kde sú zavodnené miesta, zavodnené priestory, kde nie je možné vybudovať železničnú dopravu, ani potiahnuť nejaký asfalt, asfaltové cesty. A práve tieto systémy, nakoľko sa dajú budovať aj priamo na mori, čo ste mali možnosť vidieť tie dve výškové budovy, dávajú týmto krajinám proste riešenie. A ešte k tomu pridáme, že nebudú musieť budovať prístavy, tak dávajú riešenie, aby sa mohla tá ťažba týchto nerastných surovín rozbehnúť. To bude mať veľký prínos pre hospodárstvo týchto krajín. Výhodou týchto systémov je, že sú nízke náklady na výstavbu, o tom som hovoril, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, aj to som hovoril, že nepotrebujeme rozbombardovať proste veľkú časť územia, pokiaľ ideme takýto systém stavať. Plná automatizácia, najvyššia úroveň bezpečnosti, hovorili som o tom. Minimálne náklady na prevádzku, využitie nových obnoviteľných zdrojov energie. A čo je veľmi dôležité pre investorov, že je rýchla návratnosť. Projekty, ktoré sú rozpracované, sú s návratnosťou 3 až 5 rokov. Predstavte si návratnosť projektov v stavebníctve je 10, 15, 20, 30 rokov. Návratnosť budovaní diaľnic je nad 30 rokov. Čiže štát, keď sa odsúhlasila prípojka od Dunajskej Stredy na Bratislavu, na Bratislavský most, alebo na ten diaľničný systém, na ten navádzač, mimochodom, ktorý bude stáť skoro 2 miliardy eur, bude to robené, stávané do súkromných zdrojov, návratnosť je 30 rokov. 30 rokov bude štát splácať výstavbu. A tu kilometer tejto dopravného systému, 1 kilometer, stojí od 1,5 milióna dolára do 5 miliónov dolárov. Závisí samozrejme od černitosti terénu a nie sú v tom zahrnuté tie budovy staníc a práve tá dopravná technika, tie kabíny, ale ten systém 1,5 až 5 miliónov dolárov, 1 kilometr.
Čiže aký je rozdiel? Máte možnosť tu vidieť to liniové mestečko vpravo, ako bude vypadať, a vľavo teraz je ten priestor pripravený na budovanie tohto liniového mestečka. Takú perličku vám poviem, keď som sa pýtal pána Junického, že ak je to možné, že šejkovia súhlasia s budovaním takéhoto dopravného systému, ktorý nemá nič spoločné s ropou. Absolútne nič. Tak odpoveď bola, že čo si myslíte, pán inžinier, šejkovia nevedia, že tá éra ropy pomaly ustupuje? Že oni chcú byť medzi prvými a chcú medzi prvými vybudovať takýto nový dopravný systém, lebo oni to dokážu za 2 roky dobudovať. Tento ostrov ináč má rozlohu niekoľko desiatok kilometrov. A do 2 rokov tam chcú dobudovať, aby to vyzeralo tak, ako to máte možnosť vidieť na tom pravom obrázku. Tu máme možnosť vidieť práve podpísanie deklarácie a predobjednávky pánom Junickým a Rodom Hookom. Pán Rod Hook je bývalý minister dopravy Austrálie a tu podpísali deklaráciu a predobjednávku v hodnote 88 miliárd eur. To znamená, že austrálska vláda, federálna vláda, súhlasila, že postupne ten dopravný systém Austrálii bude nahradený systémom spoločnosti Skyway. To budú ohromné projekty. Spoločnosť Skyway dokonca už začiatkom tohto roka založila Skyway Austrália, dcérskú spoločnosť, ktorá má práve na starost postupné implementovanie projektu, ktorý je kompletne hotový. Aj s prepočtami. Austrálii majú ten ohromný problém, že sú tam povrchové bane a budujú tam alebo dolujú veľké množstvo nerastných surovín a používajú na to 50 tonové auta na prepravu. Čiže spália veľké množstvo nafty a práve takýto systém im bude veľmi vyhovovať. Ako som hovoril, tie predobjednávky, ktoré sú podpísané, momentálne sú už viac ako 300 miliardovej hodnote. Európskej únii, samozrejme to sú súkromné firmy, tá hlavná trasa má viesť Barcelóny, Berlín, s napojením na Londýn, do Moskvy, Austrália, Rusko, Arabské Emiráty, Vietnam, Bolívia, Indie, veľký projekt podpísaný. Nakoľko India má akútny nedostatok pitnej vody. Čiže dopravovať ľad z tých častí z Bajkalu do Indie a spacovávať to potom na pitnú vodu. Pán Junický predpokladá a hovoril nám o tom, že to bude väčší obchod do budúcna ako obchod s ropou. No, aby sa toto všetko mohlo realizovať, samozrejme bolo potrebné začať s výstavbou toho ekotechnoparku a nájsť systém financovania. A v roku 2013 pán Junický aj rozhodnutím riaditeľov spoločnosti Skyway vyhlásil spôsob financovania na základe kolektívneho investovania. Čiže dal možnosť bežným ľuďom sa zúčastniť tohto projektu práve tým crowd investmentom, čiže formou takéhoto kolektívneho investovania, a tým, že sa emitovali IPO akcie spoločnosti Skyway, materskej spoločnosti Skyway, a ľudia od roku 2013 v Ruskej federácii mali možnosť prispieť na výstavbu ekotechnoparku a samozrejme na oplátku získať podiely spoločnosti Skyway. Mimochodom, jeden podiel, jedna akcia má nominálnu hodnotu 1 dolár. A teraz si predstavte, že táto možnosť od minulého roku, od roku 2015, bola ponúknutá aj na Európanom, Austrálii, Spojených štátoch, v Kanade a tak ďalej. Čiže na celom svete ľudia môžu investovať, ak by som to takto povedal, do výstavby ekotechnoparku a po ukončení certifikácie zase do výstavby konkrétnych adresných projektov, ktoré budú robiť tie spoločnosti, ktoré sa pridružia, viac menej tie stavebné spoločnosti Skyway.
Čiže sú zostavené balíky akcií spoločnosti a že je to naozaj formou kolektívneho investovania, že sa každý tohto projektu môže zúčastniť, svedčí o tom, že tie balíky sú zostavené na veľmi priateľnej úrovni. Hovorí som, že každá jedna akcia má nominálnu hodnotu 1 dolár. Ale nákupná hodnota je so zľavou alebo s diskontom 1 ku 400, 1 ku 500, dokonca 1 ku 600. Každý má možnosť si vybrať taký balík, ktorý je schopný zakúpiť. Respektíve taký balík, koľko dolárov by chcel mať niekedy koncom budúceho roka, keď spoločnosť má v pláne emitovať alebo kotovať tieto akcie na burze, respektíve začiatkom roku 2018. Čiže počet akcií, za počtom akcií môžeme dávať rovnítko, že je to toľko dolárov. A keď to zoberiem, taký priemerný diskont, takú priemernú zľavu, ktorá je 1 ku 300 alebo 1 ku 400, to znamená, že za 0,00 neviem, 23 eur môžeme kúpiť jednu akciu za 0,0025 eur. Ale s nominálnou hodnotou 1 dolár. To znamená, že 300 krát, alebo 400 krát, alebo 500 krát lacnejšie ako je nominálna hodnota. Oplatí sa kúpiť niečo 400 krát lacnejšie ako je jeho hodnota? Oplatí sa kúpiť niečo aj 10 krát lacnejšie ako jeho hodnota? Ja si myslím, že áno. A toto máme teraz možnosť urobiť. Tu vidíte napríklad balíky za, neviem, 50 dolárov na 6 mesiacov. To je 8. Na 6 mesiacov. To znamená, 6 krát po sebe zaplatíte 50 dolárov a máte 65 tisíc akcií. Alebo 200 dolárová splátka na 9 mesiacov. Spolu zaplatíte počas tých 9 mesiacov 1800 dolárov a máte 540 tisíc akcií. A ešte môžete získať aj bonusové akcie k týmto, čiže spolu s tou splátkou 200 dolárov získate vyše 730 tisíc akcií. Tu sú ďalšie možnosti. Pokiaľ máte vyšší rozpočet, respektíve viacej príjmu. Tento jubilejný balík bude len do konca mája a tam, keď zaplatíte prvýkrát 1000 dolárov, tak dostávate 300 tisíc akcií. Keď zaplatíte druhýkrát 1000 dolárov, dostávate už k tým 300 tisícom plus 480 tisíc. A keď tretíkrát zaplatíte 1000 dolárov, tak dostávate plus 570 tisíc akcií. Čiže 3000 dolárov rovná sa plus minus 2700 eur a máte 1 milión 300 tisíc akcií. Rovná sa 1 milión 300 tisíc dolárov. Stačilo by vám to? Potom pre investorov, ktorí majú väčšie možnosti, sú tu balíky za 5000 dolárov, za 10 tisíc, za 50 tisíc dolárov. Pozrite, koľko miliónov akcií získate. Kto by chcel 2,5 milióna akcií? Ja si myslím, že keby som videl vaše ruky, že mi ich zdvihnete, tak by sa každý prihlásil. Ale kto má spolu pokope teraz možnosť zaplatiť 5000 dolárov? To by tých rúk už bolo menej hore. Práve aj kvôli tomuto spoločnosť urobila jeden ťah, že aj tieto vyššie balíky, väčšie množstva rozpísala na 10-mesačné splátky. To znamená, keď sa cítite na to a viete a nájdete v rozpočte mesačne 500 dolárov, máte možnosť kúpiť akcie s diskontom 1 ku 450, skúste vydeliť 1 deleno 450 a vyjde vám cena jednej akcie, ktorá má nominálnu hodnotu 1 dolár. Vyjde vám okolo 0,002 eur, respektíve dolár. Čiže 10 mesiacov zaplatíte po 500 dolárov, čiže spolu tých 5 tisíc a získavate 2 milióny 250 tisíc akcií. To isté platí pre mesačnú splátku 1000 dolárov, 2500 dolárov alebo 5000 dolárov.
tie množstva sú veľmi zaujímavé. Alebo to skúste so splátkou $80 na 6 mesiacov. 6x 80 dolárov zaplatíte s diskontom 1:250 a máte 120 tisíc akcií. Alebo 4x 150 dolárov s diskontom 1:350, čo je veľmi zaujímavý diskont. Veľmi zaujímavá zľava. Zaplatíte spolu $600, máte 210 tisíc akcií. V hodnote nominále $210 000. Ja som si prvýkrát dal tento dvojmesačný, práve minulý mesiac som to splatil, teraz som otvoril ďalší balík, 2 mesiace po $500 a mám momentálne certifikát na 400 tisíc akcií. Čiže tých možností je veľmi veľa. 10 mesiacov, 8 mesiacov, 6 mesiacov, 4 mesiace, 2 mesiace. Alebo máte možnosť nakúpiť aj jednorázovo. Len samozrejme tu, v tom zelenom políčku, tie jednorázové akcie sú s nižším diskontom. Alebo je možnosť, že si kúpite s vyšším diskontom splátkový balík a vy si ho môžete zaplatiť skôr. Aj za jeden deň, pokiaľ chcete. Aké sú výhody a istoty? Predtým, ako získavate certifikát, samozrejme po zaplatení akcií, celý nákup je na základe klientskej zmluvy. To znamená, že odsúhlasujete, podpisujete klientskú zmluvu, v ktorej je písané, že kupujete akcie materskej spoločnosti ERSS. To znamená, že Euroasian Real Skyway System Holding. S nominálnou hodnotou $1. To máte takto, doslova, v tej klientskej zmluve napísané. Ste zaradení do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto materská spoločnosť v súlade s britským právom. Čo je veľmi dôležitá poznámka, lebo nie sme chránení podľa ruského práva. Ale každý investor je chránený na základe britského práva. Čo je veľmi dôležité. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje. To máte doslova napísané, keď po doplatení toho balíka, či jednorázového, alebo toho splátkového, predtým, ako sa vám má vyhotoviť certifikát, tak toto vám spoločnosť garantuje, toto máte odsúhlasiť. Čiže aké sú povinnosti spoločnosti, čo vám garantuje, aké sú povinnosti vaše, že musíte byť proste schopní podpísať tú zmluvu a tak ďalej. Všetky práva sú tam vymenované a jedným z toho patrí aj to, že spoločnosť garantuje, že ona je právoplatným vlastníkom realizovaných akcií, že sú oslobodené od akýchkoľvek obmedzení spojených s prevodom, od práv, nárokov, tretích osôb. Dokonca spoločnosť prehlasuje, že má v poriadku všetky doklady, ktoré sa týkajú medzinárodného práva o predaji akcií, že samozrejme to má úplne ošetrené. Že tieto akcie nie sú zablokované, nie sú predmetom súdneho vymáhania alebo proste nejakých takýchto vecí. Čo je veľmi dôležité, vlastnické právo na akcie prechádza zo spoločnosti na klienta okamžite na základe tejto kúpno-predajnej zmluvy. Dokonca klient má možnosť si vypýtať naspäť svoje peniaze, neviem, z nejakého dôvodu, že tam prevediete nejakú hotovosť, mienili ste kúpiť akcie a naraz tie peniaze potrebujete naspäť, lebo sa niečo stalo, neviem, vo vašej rodine. A pokiaľ tá vaša hotovosť ešte nie je zúčtovaná na akcie, tak spoločnosť vám bez všetkých problémov tie peniaze vráti späť. Toto je len zo pár bodov. Tá zmluva má, myslím, tá klientská zmluva má, ak dobre pamätám, 4 až 5 strán, kde naozaj podrobne v ruštine, v angličtine. Ja tú klientskú zmluvu mám preloženú do slovenčiny, čiže je k dispozícii, overená je právnikom, takže naozaj sa tam píše to v slovenčine, čo aj v ruštine mám k dispozícii. Čiže tieto garancie vám spoločnosť samozrejme všetky zaručuje. Ešte aj mnohé ďalšie.
Pár slov na záver. Ešte predtým, ako toto okomentujem, aby som vám vedel ukázať aj certifikát, tak to vyzerá. Ak pôjdete bližšie k monitoru vášho počítača, tak tam vidíte, že toto je certifikát na 400 000 kusov akcií, že mám tam svoje číslo, podľa ktorého si môžem skontrolovať, či som naozaj zaradený ako investor do zoznamu investorov. Vidíte tam, že tieto akcie sú na meno, nie na doručiteľa. Že je tam moje meno, adresa, dokonca je tam napísané, že z ktorého výseku akcií je týchto mojich 400 tisíc. Čiže z výseku 10 miliárd 412 miliónov 269 334 až 10 miliárd 412 miliónov 869 333 a tá medzera je tých 400 tisíc mojich akcií, ktorých som majiteľom. A podpísaný pán Junický, generálny raditeľ materskej spoločnosti Skyway. Čiže takto vyzerá originál certifikát, ktorý je v počítači a ja som si vyžiadal originál certifikátu a spoločnosť mi ho pošle za $10 zvláštnou poštovou zásielkou. Vrátim sa k týmto spoločnosťam. Taká obligátna otázka, kto z vás je akcionárom týchto úspešných spoločností? Google, Apple, Boeing, Walmart, Microsoft, Alibaba. Je niekto akcionárom? Totiž to aj tieto spoločnosti mali kampane na začiatku. Olga, nie som. Pani Olga, ani ja nie som. Presne boli v takomto štádiu, ako je teraz spoločnosť Skyway. Len oni sa nerozhodli tú technológiu, napríklad Boeing, alebo Microsoft, alebo Apple, financovať kolektívnym investovaním. Tamto financovali iné skupiny finančné. A potom samozrejme mali možnosť kúpiť akcie týchto úspešných spoločností. Na začiatku, keď mali centovú hodnotu. Aj ich akcie mali centovú hodnotu. Lenže robili neverejnú kampaň. Spoločnosť Skyway robí verejnú kampaň. A sú úspešné. Viete, z akých dôvodov? Dve základné parametre, dva vážne dôvody. Že priniesli ľuďom niečo nové. Novú technológiu, novú službu, nový výrobok ako Boeing. A že ľudia tieto nové služby, nový výrobok, nový produkt chceli. Skúste ísť na internet a pozrite, ako sa vyvíjali akcie Google na burze. Nebola to žiadna sláva na začiatku, to išlo pomaly, išlo to síce hore, ale veľmi, veľmi pomaly. Až po určitom čase začali tie akcie stúpať. Až ľudia zbadali, čo to Google vlastne je. Čiže si osvojili tú myšlienku zakladateľov. Pán Junický hovorí, že spoločnosť Skyway má väčší potenciál do budúcna ako hociktorá z týchto firiem. Prináša úplne nový dopravný systém. Prvá podmienka. A či ho ľudia budú chcieť? No, indikácie k tomu máme. To ukáže až budúcnosť, potom po tej certifikácii. Ale to, že už teraz sú podpísané predobjednávky v hodnote viac ako 300 miliárd, to niečo indikuje. Nejaké tušenie tam je, že asi to budú chcieť, keď to je 4-6 krát lacnejšia výstavba, 4-6 krát nižšie prevádzkové náklady, neničí sa zem, lesy. Čiže tieto dve podmienky, a ja som o tom na 100% presvedčený, že spoločnosť Skyway splní obidve tieto podmienky. Tá prvá je práve tá, že je to unikátny nový dopravný systém. A tá druhá podmienka, či ho ľudia budú chcieť. Sociálnosť tam je. Lacná preprava. Porovnanie s leteckou dopravou, tá doprava je z toho hľadiska náročnosti neporovnateľná, lebo budete platiť o mnoho menej ako za letenky. Čiže veľa ľudí by si zalietalo na dovolenky. Len nemajú na to. A s týmto systémom sa budú môcť
prepraviť tam, kde budú chcieť. Čiže toto sú tie argumenty, ktoré myslím si, že presvedčili aj vás, ktorí ste dneska tu prvýkrát s nami, a ja pevne verím, že nie poslednýkrát. Rozhodnite sa správne. Tak sa rozhodnite, ako vám hovorí to vaše vnútro. Nemyslím ministerstvo vnútra, ale to vaše vnútro. Ako sa cítite? Pokiaľ tam máte také trošku také mrzenie v žalúdku, tak poďte do toho a proste podporte spoločnosť Skyway Capital, aby naozaj ten ekotechnopark mohol byť vystavaný včas. Pokiaľ vám ešte nie je niečo jasné, dohodnite sa s ľuďmi, ktorí vás dnes sem pozvali na nejakom stretnutí, dneska ešte cez Skype, alebo zajtra na osobnom stretnutí. Povypytujte sa ich, čo vám zatiaľ nie je známe. Ale pokiaľ vás to aspoň trošku zaujalo, využite tento moment, lebo po skončení mája, od 1. júna, sa budú rapídne meniť podmienky. Čiže tie diskanty sa budú znižovať. A potom sa budú znižovať za každým, keď sa dosiahne určitá výstavba, dokončí určitá etapa výstavby, sa dokončí v ekotechnoparku. Čiže naozaj tie diskonty také, aké máme teraz, už nikdy nebudú. Také zľavy už nebudú. Čiže využite ten moment, aký máte teraz, a proste staňte sa partnermi, staňte sa podporovateľmi dobudovania toho ekotechnoparku, aby sme naozaj svojimi vkladmi mohli k tomuto veľmi sympatickému, síce náročnému projektu, ale pevne verím, že veľmi úspešnému projektu prispieť. Čiže pokiaľ, toto bol posledný slajd z mojej prezentácie, a pokiaľ máte nejaké otázky, tak mi ich napíšte do chatu, rád vám ich zodpoviem. Môžeme registrovať aj od 15-18 ročník z OP, respektíve aj pod 15 rokov bez OP. Registrovať sa môžu ľudia, ktorí sú dospeli nad 18 rokov. Aspoň doteraz máme také informácie. Dospelý človek musí mať 18 rokov, musí byť u nás dospelý. Dieťaťu do 18 rokov sa nemôžu predávať akcie. Vierka, stačí? Môžeme registrovať aj zahraničných. Samozrejme, ja mám tie zaregistrovaných, veľa zahraničných ľudí. Ja považujem zahraničných v momente aj našich priateľov z Českej republiky, aj z Maďarska, aj z Polska, aj z Chorvátska. Dokonca mám z Anglicka, mám z Norska. Takže kľudne môžete registrovať aj zahraničný. Z Nemecka mám človeka, takže nie je žiadny problém. Tie podmienky sú rovnaké pre každého. No píšte mi. Pokiaľ mi nebudete písať, tak si budem namýšľať, že som urobil veľmi dobrú prezentáciu. Všetko vám je jasné, čo viem, že úplne nie je jasné. Dobre, však ako som hovoril, hlavne pre tých nových, pevne verím, že ste strávili takú dobrú hodinku počas tejto prezentácie. Spojte sa s tými, ktorí vás na dnešnú prezentáciu pozvali, porozprávajte sa. Prezentácie a fajn, blavé živé prezentácie budú, pani Hanka, áno, samozrejme, aj v Košiciach budú. Kedy sa plánuje ostrá prevádzka u nás? No, ťažko povedať, kedy sa plánuje. My to už plánujeme istý čas. Viete, taká štúdia, seriózna štúdia na implementáciu treba z nejakého mestského systému trvá asi rok. To proste nejde skôr urobiť, ale počas toho jedného roka sa dajú veľa prípravných vecí urobiť. A budú tu predstavitelia spoločnosti Skyway Capital začiatkom júla na Slovensku a bude sa podpisovať nejaká zmluva, takže pevne veríme, že to dotiahneme do konca úspešne. Čiže myslím si, že to je odpoveď na to, že kedy sa začne ostrá prevádzka. Ako nám nezáleží na tom, že kedy sa začne na Slovensku alebo v Čechách, určite v Austrálii, v Rusku, v Kazachstane,
sa začne už budúci rok, lebo tie projekty sú už pripravené. A z hľadiska vyplácania dividendov nám je to úplne jedno. Lebo samozrejme, že tie dividendy budú tiež vyplácané každým rokom a momentálne sú prepočítané tak, že zhruba na 1 000 000 akcií, ktoré vlastníme alebo budete vlastniť, je $40 000 dividend, čo je lepšie ako hrdzavým drôtom do oka, si myslím, ročne. A popri tom si môžete akcie potom, keď spoločnosť bude na burze kotovaná, aj predať aspoň časť akcií. Čiže na dividendoch nezáleží, keď to bude na Slovensku postavené. Kedy sa priamo ostrá prevádzka? Čo sankcie EÚ voči Rusku? V tom som skeptická. Pani Hanka, práve som vám odpovedal. Nezáleží, či to bude v Európskej únii alebo nie. Tu sa jedná o súkromné firmy, ktoré budú mať záujem. Ale či sa to bude stavať ako prvé v Európskej únii, to naozaj neviem povedať, ale určite viem, že v Rusku sa to začne veľmi skoro na budúci rok. Že začne v Austrálii. A z hľadiska našich akcií, z hľadiska dividend, je to úplne jedno, kde ten systém bude postavený, kde tí ľudia sa budú prepravovať, kde tie nerastné suroviny sa budú prepravovať, lebo každou prepravou tie dividendy budú rásť. Takže a ja som trošku skeptický ohľadne Európskej únie, ale pevne verím, že aj tá Európska únia, tí čelní predstavitelia postupne dostanú rozum. Lebo vidia už sami teraz, kde táto cesta ignorácie Ruska vedie. Hlavne obchodu, že? Je splatnosť akcie limitovaná časom, termínom splatnosti? Nie je limitovaná. Technopark pomáha stavební firma. Áno, už od tohto mesiaca, od mája, sú urobené zmluvy so stavebnými firmami, ktoré budú pokračovať vo výstavbe ekotechnoparku. Ešte nejaké otázky? Ešte máme. Technopark pomáha stavieť. Áno, kde a ako budem môcť akcie predať? Prvá možnosť bude, ja som myslím nehovoril o tých akciách, 51% akcií vlastní pán Junický. Tento projekt je jeho dieťa, zaoberá sa s ním 40 rokov. Väčšinu kapitálu za tých 40 rokov, ktoré bolo treba na vývoj, výskum, vyfinancoval on. On dal do projektu vyše 100 miliónov vlastných eur alebo dolárov. 30% akcie vydaných pre kolektívne investovanie, pre nás. A 19% akcií bude vydaných pre kooperujúce spoločnosti, ktoré vstúpia do systému po certifikačnom procese a tieto firmy budú stavať tie systémy. Pokiaľ budú si chcieť tieto spoločnosti zvýšiť svoj podiel, nakoľko len 19% bude v dispozícii pre všetky firmy, tak budú musieť dať pre nás nejakú ponuku na odkúpenie našich akcií. Závisí od toho, aká tá ponuka bude. To bude tá prvá situácia v tej vnútornej burze. Čiže už tam si budeme môcť predať aspoň časť akcií, pokiaľ tá ponuka bude pre nás výhodná. A tá suma za jednu akciu bude takým indikátorom zhruba, akou sumou bude kotovať akcie firma na burze. Čiže ešte predtým budeme mať možnosť, samozrejme, pokiaľ to bude pre nás výhodné, predať aspoň časť našich akcií týmto spoločnosťam, ktoré si budú chcieť zvýšiť svoj podiel, lebo to budú chcieť urobiť. No a potom samozrejme, keď firma bude riadne kotovaná na burze, tak cez burzových maklérov, oni vám tie akcie predajú, peniaze vám pošlú na účet, odvedete z toho daň, takisto ako z dividend, bude treba potrebné odviesť daň a ten ostatok, s tým si robíte, čo chcete. Kde a ako budem môcť akcie predať? Tu som odpovedať, čo v prípade, ak projekt neprejde certifikáciou. Pán Dano, ja som robil niekoľko závodov, som certifikoval počas môjho manažovania. Tam nejde nikdy o to, že ten závod, buď sa tá certifikácia potvrdí,
Ani v jednom prípade sa nestala, že sa certifikácia týchto závodov výrobných, alebo keď sa robilo ISO, neurobila, ale urobila sa s výhradami. Určite bude aj tu niekoľko výhrad, alebo mnoho výhrad, ale to neznamená, že certifikácia neprebehla. Totiž to, čo sa bude certifikovať? Hodnotiť sa budú tie parametre, ktoré spoločnosť deklaruje. Ona deklaruje, aký bude mať tento dopravný systém vplyv na životné prostredie. Deklaruje rýchlosti. Deklaruje určité technické parametre, technologické parametre. Deklaruje bezpečnosť. Preto sa stavia ekotechnopark na 35 hektárovom pozemku, aby keď tá komisia tam príde, ona povie, aha, spoločnosť Skyway deklaruje rýchlosť, vysokú rýchlosť dopravy 500 km za hodinu. No za aký čas to dosiahne? Je tá rýchlosť stabilná? Pri tejto rýchlosti ten systém je bezpečný, ako to deklaruje spoločnosť. Má to taký dopad na životné prostredie, ako to spoločnosť hovorí, že nebudú produkovať výfukové plyny a tak ďalej. Čiže toto je tá certifikácia. To nie je o tom, že či niekto povie, že či je to dobré alebo zlé. Certifikácia buď potvrdí tie deklarované parametre, alebo to potvrdí s nejakými výhradami. Osobne si myslím, aj keď som sa rozprával s pánom Junickým, oni všetky systémy majú dávno odskúšané. Oni sú 100% isté, že tie deklarované parametre ten dopravný systém splní. Už aj z toho dôvodu, že ohodnotenie celého systému robila predtým, ako sa v Austrálii podpísala dohoda, robila nezávislá spoločnosť v Austrálii, MBN, myslím sa volá tá spoločnosť, a dokonca z toho preverovania spoločnosť vyšla ešte lepšími parametrami, ako sama deklaruje. Čiže o tom to bude ten certifikačný proces. Link na webinár Austrálii je. No link na webinár Austrálii presne neviem, pani Hanka, ale určite tam bežia webináre, ale vedúci skupín majú link na všetky webináre, ktoré sa nahrávajú, lebo všetky webináre u spoločnosti, ktoré samozrejme oficiálne sa nahrávajú a sú na YouTube. Aj tento dnešný webinár tam bude nahratý, aj ten z utorka, aj anglické webináre a všetky, ktoré sa robia. Čiže pokiaľ není viacej odpovedí, ja vám ďakujem za účasť, teším sa na vás aj v nedeľu na technický webinár, kde samozrejme budeme hovoriť viac o technických veciach, aby ste aj to vedeli, o predstaviteľov spoločnosti Skyway Capital a tak ďalej. Čiže prajem vám ešte dneska príjemný zvyšok dnešného večera. Pozdravujem vás.